večer, milí diváci, návštevníci Labu, divadelníci a študenti, budúci divadelníci alebo len fanúšikovia divadelného umenia. Vítam vás na takom prvom dieli, funguje mikrofón, sa cítim ako na koncerte Backstreet Boys, ale keby som ja bol jedným z nich. Vítam vás na prvej časti trojdielného cyklu Umelci Thálie, ktorý je tam magisterským projektom študentky 5. ročníka katedry divadelného manažmentu Kataríny Thálerovej, ktorá vymyslela tento projekt, že budú také diskusie, také talk show, ak to teda tak mladým jazykom mám povedať, anglickým, kde budú diskusia, dialog so renomovanými absolventmi VŠMU, keďže práve v roku 2019 si pripomíname 70. výročie založenia Vysokej školy muzických umení. A práve prvým hosťom tejto prvej časti tohto cyklu je pán profesor Emil Horváth, ktorý teda absolvoval odbor herectvo, ako asi všetci tušíte, na Vysokej škole muzických umení a potom neskôr prešiel prvý angažmán bol v Martinskom divadle, neskôr sa stal kmeňovým hercom činohry Novej scény a všetci ho poznáme ako naozaj erbového herca činohry Slovenského národného divadla, ktorý je dlhoročným členom. A takisto profesor Emil Horváth bol dlhé roky aj pedagógom herectva na katedre herectva na Vysokej škole muzických umení. Takže dobrý večer, vítam vás. Tak, ja by som sa možno tak opýtal prvú otázku, že vlastne ste z divadelnej rodiny, váš otec bol slávny martinský herec, ktorý naozaj patril tej zlatej generácii martinského divadla, dokonca jeden z vlastne tých prvých rokov, kedy vzniklo martinské divadlo, tam začal účinkovať dlhé roky, bol naozaj charakterovým hercom tohto divadla. A takže vy ste naozaj divadlo od malička mali pri sebe, divadlo ste navštevovali. A prečo práve herectvo? Čo vás inšpirovalo vlastne, prečo tá vaša cesta študentská išla práve na VŠMU? A či ste mali aj v úvodzovkách zálohe aj nejakú inú školu? Či VŠMU bola jediná možnosť, alebo ako to sa mi bolo? No, začnem takto. V našich mladých rokoch na vysokú školu študent si dával výber, mohol vyberať tri školy, tak mám taký dojem, že ten rozptyl bol dosť veľký. Medicína, potom Filmová akadémia muzických umení, nie je tu na, ale FAMU v Prahe vtedy, Filmová akadémia, pardon, to bola vysoká škola. A až tretie bolo herectvo, a keďže herectvo malo prijímacie pohovory nejak ako v januári, tak som sa rozhodol robiť tieto skúšky. Musím povedať jednu vec, ja som hral ako malý chlapec, mal som 6 rokov, Pražské národné divadlo hosťovalo v Martine operu Predaná nevesta. A tam bola taká scéna, keď prídu cirkusáci, že zápasník, to bola taká komická scéna, že zdvihne také činky a taký malý chlapec položí ich a malý chlapec podbehne a tie činky zoberie. No a otecko vítal pražských kolegov na vrátnici, hneď ma tam videl riaditeľ, ktorý bol na zájazde a hovorí, či by som večer nemohol hrať. Tak toto bolo moje prvé účinkovanie. Tie činky boli papierové až na to, že ja som bol astenický typ a hral som asi 4 predstavenia, dostal som 80 korun na prúh. Takže v podstate ja som poznačený múzou už ako od malička. Potom som hral, to bola Paňolová inscenácia, francúzsky autor, otec tam hral hlavnú rolu Topas alebo Abeceda úspechu a režíroval to Martin Holý starší, to bol tohto filmového režisera Martina Holého otecko, ako významný režisér, tak tam som hral ako žiačika, mal som aj vetu kujem pán profesor, čo malo znamenať ďakujem pán profesor. No a ako som dorastal,
tak som zaujímavé bol človek, ktorý sa veľmi neprejavoval a vždy, asi pravdepodobne, tá puberta so mnou zamávala. Takže sestra bola výrečná, vždy chodila, že ja a môj brat, ja som len prikyvoval. A nebolo by došlo k tomuto herectvu, pretože bol vyvíjaný na mňa nátlak. Herecké dieťa, recitácie, Puškinov pamätník, taký Hviezdoslavov Kubín, čo som teda nejako zásadne odmietal. Až na gymnáziu sa stalo to, že ako jeden študent recitoval tam nejakú básničku, bol veľmi patetický a my sme to mali hodnotiť, bol som kritik a som povedal, že on absolútne nevie, o čom hovorí. A to bola profesorka pani Vondrejová, bola to dcera evanjelického farára, ktorá celá očervenela a hovorí, no tak to je ľahko kritizovať, ale tak hádam, to, viete, urobiť niečo a kritizovať, to je veľký rozdiel. Tak som si kúpil takú, vlastne to bola prvá zbierka, myslím, Jozefa Mokoča, Praskanie krvi, to bola taká knižočka, ktorú som sa naučil a ktorú som len normálne povedal. A ona tak sa pozrela a hovorí, no tak, no hej, tak potom hej. Takže vlastne toto bolo nejaké odobrenie. Na to prišli, to bola taká úderka na gymnáziu. Bola to veľmi talentovaná dievča, volala sa Hanka Cikláminiová, ktorá robila tam také skeče. A hovorí, že či by som nevystúpil, tak na večierku som vystúpil. Ja sa pamätám, že som mal obraz ako realistickú nakreslenú kravu, kde som prišiel. A divákom som naozaj vážnym, s vážnou tvárou, no tak stand-up show prvá, som vysvetľoval, že toto je krava, krava je zviera, poľnohospodárske. A čím som to vážnejšie hovoril, tak tým sa viac ľudia smiali. No, takže som si povedal, že skúsim to herectvo, s tým, že do Prahy som poslal poviedky na FAMU, odpísali mi, že som veľmi mladý a že by som mal ísť na nejakú prax, no čo znamenalo nosiť pivo na kolibe niekomu, tak to som si povedal, tak to hádam nie. A tak som išiel na tie príjmacie pohovory. Meškal Rýchlik, ja sa pamätám, a otec z hodou okolností išiel filmovať do Bratislavy, tak nechcel, aby som bol herec, že potom už chudák očervenel a hystericky vykrikoval, tak to a bol ale neskôr, hovorí, tak buď aspoň režisér, nie herec. Strašne nechcel, aby som bol herec. A prišiel som o 12. na tie príjmacie pohovory, vystúpil tam taký, z dverí vyšiel taký tučný človečik malý, to bol Marian Labuda, a ja som hovoril, dobrý deň, prosím vás pekne, ja som z Martina Meškal Rýchlik. Musím ešte povedať, že ma Essenbach doviedol do Reduty, ja som bol prvýkrát v Bratislave. Uh-huh. A ten Marian Labuda tak otvoril dvere a hovorí, no tak je to ešte jeden z Martina. No tak som niečo tam predviedol, vyšiel som von a vyšiel Karol Zachar a hovorí, no ďakujeme vám pekne, tak dovidenia. A nejaký človek, taký mladý, čo bol tiež asi na tých skúškach, len ja som s ním ako nemal dialog, hovorí, no tak to nás poslali domov. A zaujímavé, že som to zobral absolútne reálne, tak áno, cestovali sme domov, popiešťaní sme si vypili aj nejaké víno, prišiel som domov a som povedal, že ma nezobrali. Ale Andrej Bagár, musím povedať, že to bol prvý intendant slovenských divadiel, ktorý vlastne zakladal slovenské divadlá. A bol veľký fanúšik divadla. Na druhý deň prišiel autom do Martina, pretože Miloš Pietor, režisér, robil Steinbeckovú hru o myšiach a ľuďoch. Ako to bola veľmi slávna inscenácia. A po predstavení prišiel za mojim otcom a hovorí, čo ten váš syn, prečo ušiel? Veď bol jediný dobrý. A otec hovorí, no ale že ste ho nezobrali. Nie, to bola obedná pauza. Tak on robil potom dodatočné skúšky a
vlastne na to ma ako prijali na školu. Za celý ten prvý ročník som stále koketoval s tým, že odídem a pôjdem na FAMU. Chcel som byť filmový režisér, pretože musím povedať, že obdobie, ktoré sme žili práve v tom, ten socializmus povoľoval aspoň v tej sile, v tom, že bol kontakt so Západom. Prichádzali poľské filmy, ktoré boli veľmi dobré. Obdivoval som herca Zbigniewa Cibulského, Vajdové filmy. No a potom talianský film, Antonioni, Fellini, úžasní herci, Ugo Toňaci, Alberto Sordi, starý Toto, Vittorio De Sica. Tak toto ma absolútne fascinovalo. A celý čas som koketoval s tým, že naozaj ako prestúpim na tú filmovú fakultu. Musím ešte povedať jednu vec, že mali sme dosť smolu, pretože Andrej Bagár bol vynikajúci herec, ale bol to herec ako starej školy. On ešte kedysi pôsobil v Marške, to bola kočovná spoločnosť v českej spoločnosti. A veď činohra ako slovenská ešte nebola, až v roku 1920 potom, hej, sa nejak konštituoval slovenský súbor. Takže ten Bagár bol chorý a nechodil. A v podstate bol som strašne sklamaný, pretože hovoril, že aby sme to hlboko a pravdivo cítili a že nám to vyjde samé. A čím viac sme cítili, tým to bolo horšie, lebo to nestačilo. Skrátka, boli sme bez pedagóga a až vlastne v spolupráci potom s kolegami a s režisérmi, vtedy prišiel Igor Ciel z Nitry a tak ďalej, v podstate sme začali pracovať a objavovať také prvé kroky na tých doskách, čo znamenajú svet. Ale vlastne vy ste boli generácia, ktorá začínala v 60. rokoch, ktorá naozaj v tých rokoch schematizmu, keď naozaj žanrová satelistická estetika, satelistický realizmus, to bola prikázaná norma a zrazu od konca 50. rokov sa to postupne uvoľňovalo a práve taký liberalizmus v divadle alebo v umení najviac prekvital na VŠMU, že práve VŠMU sa stala pôdou na takto oteplenie a práve aj umenia a zdivadelnenie divadla. A práve generácia, vám je spomenutý Marian Labuda, bol naozaj bol členom tej generácie alebo toho ročníka, ktorý vytvoril úžasné inscenácie komédie Českého Bohacovi Lazarovi, Šarkana, Troch mušketierov a tak ďalej, že zrazu to vlastne nie je národné divadlo alebo iné divadla kamenné, ale práve tie študentské divadlo, tá študentská platforma dodávala naozaj takú tú slobodu, tú umeleckú slobodu a že vlastne sa vyskytli v tejto atmosfére, že aká bola atmosféra, keď ste prišli do školy, síce vás učil Bagár, ktorý bol naozaj z tej zakladateľskej generácie, bol to súputník Janka Borodáča, vy ste ešte divadle zastihli ako divák vidieť Olgu Borodáčovú, Hanu Meličkovú, tiež predstaviteľky tejto zakladateľskej generácie. A ako ste pocitovali zrazu taký ten liberalizmus a naozaj takéto tá škola, ktorá naozaj bola tým epicentrom vlastne tvorivej energie a ten kontrast vlastne Bagárovej výučby, ktorý človek to potrebuje cítiť, ale vy ste boli úplne už inak generačne rozkúpení. No, musím povedať jednu vec, že to bolo také zlaté obdobie v tom zmysle, že zrazu sa otvárali dvere a my sme mali možnosť, škola mala teda možnosť ako vycestovať von. Boli študentské medzinárodné festivaly a zhodou okolností toho Kirmezera, čo spomínate o Bohaci a Lazarovi, bola to prvá spolupráca na tejto škole s Milanom Sládkom, slávnym im, v podstate bol to žiak Ladislava Fialku, prvého československého míma, ale dá sa povedať, že so svojím spolupracovníkom Žlápkom išiel inou cestou a robil takú určitú kombináciu pohybového divadla, to znamená, že výrazové prostriedky telom, gestom, vôbec ako pohybové etidy, teda plus text. No a musím povedať, že
My sme boli prváci, sme končili a tento Milan Sládek robil motýle od Čapkovcov, vlastne prvú časť, bolo to štilizované predstavenie. No a dostali sme sa jednoducho von. Videli sme, ako hrajú Poliaci, ako hrajú z Bokoty, z Južnej Ameriky. V podstate ten kontakt urobil svoje a musím povedať, že v tom Arece sme vyhrali. Vyhrali sme, to bola dokonca ako peňažná cena. Sa pamätám, že my sme hrali nejak pred polnocou a v podstate dostali sme taký pohár a nebohý kolega Braňo Kryžan dostal takú tlstú obálku, ktorú hneď zobral a jednoducho to delil. Dali sme niečo aj pedagógom, ale menej. A v podstate začali sme teda sláviť neskutočný úspech. To samozrejme trošku nadľahčujem v tom zmysle, že ten kontakt ako urobil svoje, že povedzme, stretol som sa tam s hercom Zelník sa volal, ktorý ako hral hlavnú postavu vo Faraónovi. Toto Poliaci tam hrali ako predstavenie, ktorí boli vždy dobrí, tá tradícia toho poľského divadla. Tento kontakt svojím spôsobom urobil strašne veľa. Mali sme kontakty samozrejme z Damu, ako my sme sa navzájom tie ročníky videli, poznali. Toto bol ten prvý moment, tá liberalizácia. Druhý moment, ja neviem, bolo zrazu, že vydávala sa slovenská výber svetovej literatúry slovenskej. Dovtedy bol len českej. Strašne veľa prekladov, no a na javiská sa dostávali západní autori, čo ja viem, Osborn, Edward Olby, Diremat Frisch, Camus Sartre. Takže toto bolo svojím spôsobom ako úžasné. No a kde sme prišli, tam sme tie festivály vyhrávali, musím povedať. Až na to, že už potom v Nancy, neviem, ktorý to bol rok, tak tam... 8. Áno, tak tam už nám... Tak ste lepší, ináč ja som mal... To bola absolventská inscenácia ročníku, čo bol pod vami. Vlastne ročník Vladislava Kudíka, Harry Kováčikové, Ida Ratajčová, Sarpať Šekovár. Ja som tu na fakty. Musím povedať pánovi Mišovicovi, že som mu hovoril, že ja som na vôbec na nejak, že rozprávať ako pamätník, tak to je len to, čo je tu v hlave. Neviem, či z toho ešte niečo zostalo. Ja si nepíšem denník, nepíšem pamätník, našiel som len jeden ako pamätník, že ľahko je básnikom, keď vedia veršovať, ale mne nemá kto veršík diktovať, preto ti píšem len týchto 8 riadkov, nech ti zostanú odo mňa pamiatkou Soňa, ale už som jej neodpovedal. A neodkladám si hry, neviem, kedy som mal akú premiéru, nerad sa fotografujem a svojím spôsobom, takže všetko je len v hlave, takže vy ste na to. Tak to bolo, aké to bolo predstavenie? To bola slovenská inscenácia na vlastne ročníku, čo bol pod vami. A vlastne oni robili komplet zo života hmyzu, ale do talianskej, do francúzskej išlo iba pre motýle. A práve Ida Rapajčová vyhrala aj cenu. A potom vy ste s nimi účinkovali v ich poslednej absolventskej inscenácii Salome a Maškaráda. Áno, vlastne Salome to režeroval už profesionálny režisér Pavol Haspra. A vy ste práve hrali Maškaráde, ktorá vlastne bola také inscenácia pre Idu Rapajčovu a vyplný. No vidíte, tak... A Salome bola pre Soňu Válenkovú. To vlastne... je dobré, že si pamätáte, ja nie. No tak... Ja som chodiace encyklopédia, ja si neviem asi vypočúvať, koľko mám rokov. Ešte by som sa k tomu festivalu vrátil, že posledný taký ten festival bol, že čo to boli za roky. My sme boli v Erlangene v roku 1968, hrali sme tam anglickú hru, to je tá finta. A síce Milan Kňažko, Vierka Richterová, Jožko Bednárik, ktorý bol o dva roky nižšie a moja maličkosť. A v tom Erlangene sme
vyhrali. Mali sme absolútne veľký úspech. Napriek tomu, že to už bol taký uvoľnený festival, že pokiaľ sa niečo nepáčilo, tak tí diváci tam hádzali aj paradajky a tak. My sme vystupovali poslední a nejaké referencie sme dobre nemali, že Boh vie čo, tá úroveň ako toho roku nie je. Tvrdili, vyhrali sme ten festival. To bolo v 68. roku a vlastne s tým úspechom sme sa vrátili a prišli Rusi a obsadili nás. Spojenecké vojska a sme mali vymalované na celú jednu našu mladosť. A vlastne špecifikum vášho štúdia alebo celých 60. rokov na VŠMU je presne týto zájazdok, že naozaj kontakt so zahraničím, hlavne so Západom, alebo presne inscenácie ročníka, kde bol práve Marian Labuda, Pavol Mikulík, Sano Dančiak a iní, tak presne boli v Nans, boli v Istambule, boli v Parme, naozaj pochodili festivály, kde vyhrávali prvé ceny, hrali dokonca v Odeone, potom v ročníku, ktorý bol pod nimi, posledný ročník Janka Borodáču, kde práve bola pani Vašáriva Tursunovová, tak ich inscenácia Hodina Antigony v režii Petra Mikulíka tiež v Nemecku získala hlavnú cenu. Takže vlastne vy ste len pokračovali naozaj v sérii úspechov, nielen čo sa týka cien, ale aj naozaj otvorených kontaktov. Vlastne, to ste vlastne už aj, možno, že aj mi odpovedali na otázku, že tie inšpirácie zo zahraničia a naozaj taký ten kontakt so svetom, ktorý naozaj hercov pred vami a absolventov alebo študentov herectva 50. rokov absolútne vlastne obchádzal. Ale to je zaujímavé, že vy ste boli už generácia, kedy ste mali študentov režisérov, ktorí mohli aj režírovať, alebo väčšinou absolventské inscenácie režírovali v 50. rokoch pedagógovia, či to bol Julius Pántik, František Di Barbora, Andrej Bágar a mnohí iní, Karol L. Zachar, ale vy ste už mali napríklad Stanislava Párnického, ktorý s vami práve robil, to je tá finta. A predtým vlastne, k tomu sa ešte vrátim, to bolo nesmierne zaujímavé. Ja sa pamätám, že my sme končili prvý ročník a ten Andrej Bagár robil s nami Tajovského a v podstate to bola predstava ako divadla, že nám, a Dobrodružstvo pri Obžinkoch, ešte pardon, Palárika, kde nám predohrával a v podstate hovoril nám intonácie, že takto sa to má. Tak to bola tá prvá generácia ochotníckého divadla a tak ďalej, ktoré sa profesionalizovalo. Takže to bolo, mali sme tam jednu herečku zo začiatku maďarskej národnosti, kde ten Bagár do nekonečna hovoril, ten má za zhodnosti, ten má za zhodnosti, ten má za zhodnosti, ten má za zhodnosti, nemá sluch. No a skrátka, učil nás intonácie. Teraz chudák, nech mu je zemslovenská ľahká, bol to vynikajúci herec, nehovorím to pejoratívne v tomto zmysle, ale bol chorý, mal vývod, ťažko chodil a on nám predohrával, ako máme chodiť. Takže toto bolo svojím spôsobom katastrofálne, pretože sme hrali subordináciu, osvietená grovka a tak ďalej. A tá prvá časť tých skúšok vyzerala hrozne. Až na to, že so Stanom Párnickým sme urobili Eduard Olby, stalo sa v zoo, v podstate dve tretiny hry, ktorú režiroval Stano Párnický so Števom Havlíkom ako dramaturgom, kde sme, dá sa povedať, mohli identitne trošku existovať za seba, ako za vašu generáciu, ako mladí ľudia, ako hrať nejaký kontakt, nejakú situáciu. Pokiaľ v divadle nie je situácia, tak je to o ničom. Karol Zachar vždy hovoril, áno, musí byť ľudská situácia, hovorí, ale zaujímavá. No a po tej druhej časti tých skúšok profesor Bucký, ktorý asi nebol zorientovaný celkom čo sa týka študentov na škole, povedal, na tretí ročník je to vynikajúce. My sme boli vlastne prváci. To znamená, že to chcem povedať, že príchod, povedzme, profesionálneho režiséra z divadla, to bol Igor Ciel, ktorý prišiel z Nitry, ktorý toho Stana Párnického viedol,
ktorý hovorí, keď chceš postaviť, ja neviem, a docieliť toto, ty musíš mať pozornosť tu na. Toto je skrátka logika, ja neviem, vecnosť, téma a tak ďalej. Tak svojím spôsobom dá sa povedať, že sme boli takí prvolesci, že sme spolupracovali sami. Mali sme výborných dramaturgov a to tu bola tradícia, veď k tomu sa dostanem aj počas, vlastne ako som účinkoval tu na ako pedagóg, tak to bola vždy dobrá tradícia, by som povedal, spolupracujúcich dramaturgov, pretože tomu divadelnému mysleniu sa jednoducho treba učiť. No a toto boli, dá sa povedať, tie také prvé kroky a potom sme pokračovali. To je tá finta, šizgela, scenotypistia Tiger, dve krásne aktorky. A v treťom ročníku sme dostali výborného pedagoga, človeka, ktorý nás mal rád, obdivoval nás a dohadzoval nás. A to bol Mikuláš Huba. Otecko Martina Hubu. A to je vzácne, to vás možno, že pre súčasných študentov bude také kuriózne, že vy ste naozaj boli poslednými študentmi Andreja Babara, lebo už počas vášho štúdia zomrel a potom vlastne prišiel Mikuláš Huba, ale v tej dobe bolo absolútne bežné, čo dnes na škole na VŠMU nie je bežné, nehovorím, že by to nikdy neprospelo, ale vy ste začali o mnoho. Mám slabý hlas? Nie, on vypadá. Daj, to je o technike. Teda technike labacké, nie, hlasom je tak. Dobre, vy ste boli vynimočne ročník aj v tým, že začínali ste dosť hojný počet, ktorý je porovnateľný s počtami dnešnými, príjmejú do prvého ročníka, ale Andrej Bagár bol veľmi radikálny človek, herec, aj pedagóg a vlastne vy ste už myslím, že po prvom ročníku ostali len traja. A tu vlastne vy... Štyria a potom o rok odišla tá... To má ďalka. Áno, kolegyňa odišla do... odišla... Kolegyňa maďarskej národnosti odišla do Budapešti a zostali sme vlastne traja, boli sme najmenší ročník, jak som zistil, v dejinách školy, v histórii. A vlastne hneď tak skoro, lebo napríklad v 50. rokoch ročník, kde bol Štefan Kvieť, Eva Poláková, Igor Hrabinský, potom prišlo alebo prečné štúdium na rok Ivan Rajniak a tak ďalej, tak ich až v 3. ročníku Gustavo Vala, ktorý ich zobral od Borodáča, tak ich vyhodil 7. a ostali práve Poláková, Kvieť, Hrabinský, Rajniak a tak ďalej. A naozaj pár, ale stále to bol nejaký počet okolo 6. Ale vy ste naozaj ostali traja, vy, Milan Kňažko a Viera Richterová, vaša budúca manželka, čo aj ovplyvnilo dramaturgy, lebo naozaj vaši režiséri, dramaturgové asi museli vyberať tituly, kde málo postav. Trošku to bol aj zámer, tým pádom sme hneď boli na hlavné postavy. Takže... Áno, ťažko hre pre troch ľudí byť menšia postava, áno. No, Ako to vlastne bolo, lebo teraz naozaj je malič, teraz keď niekto neurobí hlavný predmet hereckú tvorbu, tak iba prepadáva, ale u vás to bolo asi o mnoho radikálnejšie. No, musím povedať takto, že tak ako sa robia príjmacie pohovory a tam bolo vtedy vždy nepárny počet, myslím, že 13 člená komisia, tak aj herecké skúšky ročníkov boli pred komisiou. To znamená, že neboli to interné skúšky, že ja neviem, ten ročník, pedagóg herectva, režie si pozerú svoj ročník a z tých ostatných predmetov a povedia, kto áno, kto nie a kto magister alebo nie. Herectvo bol ako klasifikovaný zápočet, ako predmet, nemal opravný termín. To znamená, že v podstate, kto neurobil pred tou komisiou tie skúšky, tak mu poďakovali. Svojím spôsobom to bolo, zažili sme samozrejme, že tí chlapci, čo ich povyhadzovali v tom prvom ročníku, aj plakali a tak ďalej. Dnes sú to šťastní ľudia, jeden v Nemecku manažer a tak ďalej. Našli svoje miesto a mali šancu svojím spôsobom voliť niečo iné. To znamená, že
to sito tam bolo, dá sa povedať, dosť veľké. No a tak už potom ako pedagóg som mal ako také zážitky, že ja neviem, študent neurobil skúšku alebo s tým pedagógom veľmi akože ten mu nerozumel, tak som ho potom zdedil a tak ďalej, ale nejak snažil som sa aj to dedičstvo nejak dotiahnuť do konca. Bolo to iné. Nehovorím, že spravodlivejšie, alebo to takto nehodnotím, ale v každom prípade nebolo to také tolerantné, ako je to teraz. Skrátka ten systém, že ako budeme mať 16 hercov a každý urobí kariéru v tom dobrom slova zmysle, trošku to som v tom bol veľmi opatrný, pretože to zaručiť nemôžete. To sa nikdy zaručiť nedá. Pri tom spôsobe, keď som študoval, tak v podstate ten človek sa stal a vyštudoval medicínu. Bol starší, alebo išiel na vojnu a po vojne, ja neviem, išiel robiť zememerača alebo niečo iné. To znamená, že tá voľba tam bola. Okrem toho, viete, v kunšte asi pravdepodobne je ťažké plánovať v tom zmysle, že no a teraz budeme mať takúto generáciu. Teraz zoberieme týchto. Mám taký dojem, že dôkazom je aj to, že Jožko Bednárik, ktorý s nami hral práve v tej finte, bol o 2 roky nižšie medzi nami, bola ročná fúga, neotvorili ročník. To sa práve opýta, pretože, neotvorili ročník, tak to neviem samozrejme posúdiť, či to bolo objektívne, ale povedali, že až také prierazné talenty ako to nie sú. No a potom, ja neviem, počet divadiel, možnosť etablovať sa a tak ďalej, to všetko je svojím spôsobom obmedzené. Takže to boli trošku iné časy. To presne, možno, že aj ja som dočítal memoárov Štefana Kvietika, že keď Gustav Valak naozaj už v 3. ročníku, to znamená, vtedy bolo herectvo štvoročné, vlastne povyhadzoval 7 ľudí, tak on to robil ale z toho dôvodu, že vedel, že tí, čo ostanú, sa môžu etablovať. Čo aj naozaj dejiny ukázali, že hovoríme tu naozaj o veľmi výrazných dramatických umelcoch. Takže, a keď som si aj prezeral absolventov 60. rokov, tak naozaj v tých ročníkoch, ale nehovorím len o herectve, teraz aj scenografia, režia, dramaturgia, divadelná veda, tak tá vaša generácia bola tak silná a síta na naozaj budúce veľké individuality, keď vy ste boli v jednom ročníku s scenografom Josefom Cillerom, s teoretikom Janom Jaborníkom, s profesorkou Šimkovou, Nelly Štúrva, Martin Porubiak, už spomínali Štefan Havlík, Zuzana Havlíková, ešte predtým Peter Bu, po vás profesorka Zuzana Bakošová-Hlavenková. A potom herci, už som spomínal, že ročník nad vami, v ročníku Ladislava Kudíka, Hany Kováčikovej, Soňa Valentová, Ida Rapajíčová, veľké to naozaj budúce divy, jedna novej scény, druhá Národného divadla. Po vás vlastne bola tá fúga, ale potom bol ročník Karola L. Zachara, Jozef Bednárik, Dušan Jamrik, Zuzana Cigánová, že naozaj to boli všetko veľké osobnosti. Takže kvázi možno, že pedagógovia mysleli na to etablovanie, že či majú šancu uspieť, lebo ako sa ukazuje, tak skoro každý sa naozaj našiel to uplatnenie. Tým vyhodeným vtedy, ktorým je určite dobre, verím, že áno, trošku by som ako pedagóg aj trošku podržal stranu v jednej veci. Viete, mám taký dojem, že toto je také povolanie, kde je nesmierne dôležité, nestačí si, myslím, povedať len žiakovi alebo študentovi, že ako nie. Vašou povinnosťou je aj dať návod asi ako áno. To je jedna vec. Že ten študent musí byť vedený a nesmie vedieť o tom. Ja sa pamätám, že to bolo v nejakých prvých rokoch a to nebolo na toho študenta, ako som vehementne niečo vykladal v situácii a asi pravdepodobne som skríkol a potom zistíte na druhej hodine, že ten človek má spotené ruky a vy to naprávate 2 mesiace. To je nezmysel.
tvoriť sa musí skladnej emócie. A ja zasa sa pamätám vlastne na to, že čo to bolo, aké aj vytváranie zasa tej psychózy, že Ježiši Kriste, teda že buď, alebo nie, no čo, ako môže taký športovec zabehnúť pod 10 stovku alebo sa preskočiť. Skrátka to jednoducho nejde. Je to povolanie, kde človek narába s psychikou, vlastne musí mať šancu prejaviť, ja neviem, zážitok, emóciu a tak ďalej. A na to musí byť človek svojím spôsobom psychicky disponovaný, uvoľnený. Takže ja sa pamätám, dosť podstatný zlom pri mojom štúdiu bola návšteva Karola Zachara. Ja som chcel zo školy odísť, teda už ako koncom toho semestra. On sa zastavil u nás a v podstate ja som pochopil, že čo od nás chcú, pretože on bol človek, divadlo robil ako princíp detskej hry. Vedel úžasne herca uvoľniť, vedel ho vtiahnuť do atmosféry. A ja sa pamätám, že on išiel hore, lebo tam pracoval na Panenskej pán profesor Vychodil, Jožko Ciller tam bol ako jeho žiak. A on sa zastavil, pozeral sa na nás a hovorí, a to je ako u detí. Hovorí, to je otázka sústredenia. Decko sa pozrie a ten pohár je zrazu lietadielko. No a skúste to decko mu vytrhnúť lietadielko a dať ho k stolu, aby jedlo. A svojím spôsobom je zaujímavé, že v podstate hovoril v takýchto nejakých obrazoch a ja som išiel rýchlikom do Martina. No som si vlastne vymyslel etidu vôbec. Ako, pochopil som, čo odo mňa chcú. Toto je dôležité. Tu sa herec je človek, ktorý v podstate pracuje so sebou, so svojou psychikou a každý večer vychádza na javisko a nejak má dokazovať opodstatnenie svojej existencii na javisku. A vlastne týchto hercov treba k tomu viesť, napríklad, že sa nesmú báť. To je tiež dôležité. To je tiež dôležité. Takže to hovorím, že na jednej strane určite, čo sa týka, ja neviem, divadiel, aj tá selekcia bola svojím spôsobom spravodlivá, ale dá sa povedať, že s prepáčením za výraz nekašľali sa s každou osobnosťou. To ako musíme povedať. Takže to je možno taký rozdiel medzi tým, keď som študoval ja a potom, keď vlastne som prišiel sem na školu ako pedagóg. A za vašich študentských čias už vlastne vaša generácia vyrastala aj na televíznej a filmovej tvorbe. S tým mali problém práve herci zakladateľskej generácie a vlastne o niečo mladší. Presne Andrej Bagár alebo Olga Borodáčová málo hrávali v televízii alebo vo filmoch sem tam, lebo ich herec bol veľmi teatrálne. Museli sa učiť prejavu na kameru, ale generácia od vás staršia a už vaša generácia, televízia bola, alebo film bol absolútne vlastne pre vás prirodzené. Ale hovorí sa, že vlastne počas minulosti, a to je vlastne dnes je to otázka, keď prídu v prvom ročníku nejakí študenti za pedagógmi herectva, že teda mali by točiť nejaký film alebo seriál a že či môžu, nemôžu. A hovorí sa, že práve pred rokom 89 bol prísny zákaz točenia v televízii, alebo nebolo také bežné, že študenti vo ŠMU v tých prvých ročníkoch hrávajú či kompár alebo nejaké maličké postavičky na javiskách bratislavských divadiel, že ako to teda bolo, že či ste mali naozaj ten striktný zákaz iba školská práca, iba školské inscenácie a že ten taký konkrétny praktický dotyk s televíziou, s filmom alebo s divadlom. Talentovaný herec a spevák Ivan Krajíček, vyhodili ho zo školy preto, pretože si zarábal, vedel spievať, tancovať, naozaj bol zdatný, veď uspel v operete aj v muzikáloch, aj ako spevák. A vyhodili ho, lebo mal nepovolené účinkovanie. Sám som zažil
že v prvom ročníku na konci sa mali nakrúcať hlavnú postavu na Barandov do českého filmu a producent ma čakal so zmluvou a v tomto v kartone a ten bagár mi povedal teda, že buď zajtra budem v Prahe alebo prídem do školy alebo potom nemusím prísť. No, bol som strašne, absolútne dotknutý. Ja sa pamätám, že ten produkčný mi hovoril, ale poď, poď do Prahy, čo, ja teraz idem točiť, píšem 5 scenárov, budeš nakrúcať v Prahe. Je zaujímavé, že som si vlastne uvedomil, že nič neviem. Že to bude asi dosť veľké riziko, takže aj som na pána profesora, nech mi odpustí, dosť ponadával, aj som mal slzy v očiach a tak ďalej. V podstate ale urobil správne, keď si to uvedomujem. Boli sme traja a on povedal, zostane tu Milan s Vierou a čo ja budem ako robiť. Paradoxná situácia, chudák v lete zomrel. To znamená, že ja by som bol ten film nakrúcal. Ale bolo to zasa záležitosť človeka ako takého, ako pedagóga. Pretože Mikuláš Huba, to som hovoril, že bol láskavý človek, ktorý nás mal rád. Raz prišiel s takým vysokým pánom, že toto je môj kamarát a my sme skúšali Korneho Sida. A ten vysoký pán, ten jeho kamarát po skúške prišiel za mnou a hovorí, ja som, dobrý deň, ja som režisér Rakovský, ja som si vás vybral teraz do filmu Petra Lucia, budete hrať s pani Vašáriovou. Ten Mikuláš Huba ma, dá sa povedať, odporúčil. A tak som si povedal ako pedagóg, že bolo by anachronizmom, aby som bránil študentom v etablovaní sa vonku, pretože vlastne to je cieľ. Na druhej strane som ale hovoril, že viete, buďte korektní aspoň v tom, že keď pôjdete nakrúcať alebo niečo robiť, tak povedzte, že v ten deň máte hodinu s pánom Horvátom. Pán Horvát totiž to povie, že nemôže ako pracovať vtedy, lebo ide do školy. Povolil som všetko a zaujímavé, čím som bol liberálnejší a nikdy sa nestalo, teda to musím povedať, a najmä ten posledný ročník, že by niekto na niekoho čakal. Skrátka, ja som nevedel, povedzme, študent, v ktorých divadlách hrá, ale bol vždy pripravený. Vždy tam bolo vidieť prácu. To znamená, že tiež je to otázka, že čo si môžem dovoliť, čo dovolím, akú mám úctu k tomu, ja neviem, alebo ku kolegom, že v podstate ich nenechám v štichu. Mám taký dojem, že disciplína je nesmierne dôležitá, lebo herectvo je silne individuálny šport, ale divadelné predstavenie je kolektívna záležitosť. Aj v tom reprezentačnom futbalovom mužstve, pokiaľ sa ten jeden opije napriek tomu, že strieľa góly, tak nebude hrať. Tak to je aj v kunšte, mám taký dojem. Mm-hmm. A okrem toho praktických a pre vaše ďalšie povolanie najdôležitejších predmetov, ako bola herecká tvorba, v 60. rokoch na Vršomov pôsobili aj významní teatrologovia, divadelní historici, s ktorými ste mali teoretické predmety, napríklad, ak sa nemýlim, tak dejiny svetového divadla. Profesor Bor. Teóriu drámy, Peter Karvaš, významný dramatik, teoretik. Tak, aké boli prípravy a disciplína doslova na týchto predmetoch, lebo dnes, aspoň ja z vlastnej skúsenosti, ale verím, že aj moji iní kolegovia a kolegyne by to asi presvedčili, že keď ja v júli pošlem e-mail študentom, že tu máte 36 hier a do mája prečítať. Sedia tu? Áno, aj by bývali. Takže vidíte prsty, ktorý... No, áno. Á, býva. Dobrý. Tak. Ale 20 už máte. Ja už je po štátni, tak budem Tak, ale nie som komisí. Je niekedy problém, keď potom mi prídu na skúšku študenti a hovorím, tak čítali ste od Tajovského aké hry. A kúkajú, že no, tak nie všetko bolo na YouTube. Pozerám, že to som nepokopil. A
Tak a viem, že Jan Bor, keď za ním niekto prišiel, bol naozaj, doslova polyhistor a prišiel za ním niekto na skúšku, bolo jedno, čo je scenograf, herec a povedal, že čítal dve hry od Moliéra, tak povedal, že tam sú dvere a na budúce príjte a budete mať prečítaných 8 hier od Moliéra. Tak, no, musím povedať, že jednak čo ste povedali, to asi dnes už nie je, to bol naozaj polyhistor, profesor Bor. Musím povedať, že bol tiež nám veľmi naklonený, svojím spôsobom veľmi rád debatoval o tom, čo sa, ja neviem, čo videl a tak ďalej. To znamená, že bolo to v polohe debaty. To znamená, že tá skúška začala tým, že či si nedáte kávu, tak sme si dali kávu, porozprával o tom, že teda videl predstavenie, ako sa mu to videlo. Medzi tým sa spýtal, či mám rád aj nemeckú literatúru. Povedal som, že áno. Spýtal sa, čo som čítal. No tak niečo vymenujete, pominúte, ešte niečo potiahnete. Druhú minútu, potom si už začnete trošku vymýšľať, ale on nechal. A potom, už keď človek vôbec nevedel, tak som povedal Fausta. Sa pozrel, hovorí celého. Tak som sa priznal, že nie celého, pokiaľ. Takže chcem povedať, že bol to človek, ktorý dával veci do súvislosti. To je ako nesmierne dôležité. Asi pravdepodobne tie veci, aby človek, ja neviem, bol zbehlý, pokiaľ sa venuje divadlu, tak takisto zbehlý, pokiaľ sa venuje ako, ja neviem, chémii. Profesor Karváš bol vynikajúci, chodil som na jeho prednášky, pretože prednášal teóriu drámy a dá sa povedať, že bol, dovolím si tvrdiť, z mála dramatikov, kde to bolo exaktne ako vidieť. Mimochodom, Lukáš Brutovský režíroval Polnočnú omšu, dodnes ju hráme v Národnom divadle, 5. sezónu a 2014. No a to chcem povedať, chodia na to mladí ľudia, nenútime ich, vždy vstanú, počuť tam lietať muchu. To znamená, že tá hra, vďaka samozrejme aj dramaturgickej úprave, ale vôbec ako je to napísané, aká je téma, ja neviem, ako rezonuje so súčasnosťou, ako osloví, skrátka toto on vedel. Tak bol veľký, dá sa povedať, vyznávač Diremata, ja neviem, Maxa Frisha, takže v podstate toto boli napríklad hodiny, ktoré mne strašne veľa dali, pokiaľ potom som sa začal neskôr venovať réžii. Ešte by som možno spomenul napríklad takéto veci, že na škole to boli povinné predmety. Mali sme šerm. Učil nás Aladár Kogler, to bol maďarský majster v šerme. A dá sa povedať, že sme boli asi dobre pripravení, pretože, ja neviem, v Romeovi a Julii, alebo vo Filipovi II, či Fleret, alebo Kort a aj s Díkou, toto všetko sme ovládali. To znamená, že bola tam táto príprava. A posledná vec, a to nesmiem teda opomenúť z tých pedagógov, mimoriadny vklad, William Záborský. Jednak napísal skriptá teóriu javiskovej reči, jednak absolútne konzekventne vyžadoval, aby to ten študent ovládal. Študent réžie Ervin Očenáš, veľmi talentovaný, ho vyhodil, pretože na tretíkrát sa to konzekventne nenaučil. Javiskovú reč. Áno, javiskovú reč. Učil nás ako jednak verš a ja musím povedať, že nejak som mal veľké šťastie, ja som hral asi v 15 Shakespeareových hrách a niečo som aj režíroval, vždy som si na neho spomenul, keď v podstate človek sa dostane k veršovanej ako veci, kde v tom verši v podstate existovať, nechcem povedať hrať, existovať,
aby sa splnil aj básnik, aj divadelník, aj divadelná situácia, aj nejaká nadhodnota a depeša, čo chcete povedať, tak v podstate toto bol on nezameniteľný a veľmi v tom pokračoval potom, keď som bol ako pedagóg s našim ročníkom Dušan Jamrich. Mm-hmm. A ja veľakrát musím obhajovať doslova pred študentmi neteoretických odborov, že prečo sa majú učiť dejiny divadla a tak ďalej, prečo majú tento predmet, ale vy ste ešte z generácie, kedy ste mali povinnú výuku marxizmu a leninizmu, ktorá by naozaj herectvu asi ani nepomohla, ak ste nehrali Lenina, Stalina, Marxa a podobne. Ušlo mi to, ale... Tieto grand úlohy vám konkrétne ušli, ale toto vlastne, tieto predmety boli vlastne si povinnou súčasťou výučby. Bola aj filozofia, musím povedať, a v podstate to bolo také zvláštne, že tomu marxizmu sa venovalo strašne veľa času a to bolo to hlavné a tá filozofia bola len tak priraďovaná a sa pamätám, že s kolegom Kňažkom sme už boli absolútne zúfali, lebo dva dni pred tými skúškami stále to ešte bolo nedoriešené, nebolo to v našich hlavách, tak sme sa začali učiť filozofický slovník empiriokriticizmus poučka, ja neviem, a tieto izmy, no tak a samozrejme, že nás nachytal na hruškách, že to povedal, áno, fajn, výborne, viete pomenovať, čo to je, no tak a tam bol koniec. No jednoducho tento index musel byť plný a museli ste to absolvovať. A pozitívny musel byť. Čomu som ušiel, a toto je zaujímavé, nebol by som, a to sa priznám, nebol by som skončil školu, pretože ja som sa na gitare nenaučil proste tri akordy. My sme mali pána profesora Trefného, ktorý celé večery hral na novej scéne, potom na takej zábave a tak ďalej a bral nás ako, že akože veď to je jednoduché. Ja som jednak gitaru nemal, mal ju len kolega Kňažko, to som nemohol mať stále. Takže skrátka, tu som mal veľké fúgy. Bohužiaľ, musím sa priznať, že ako som sa nenaučil, čo teda ľutujem a čo obdivujem u dnešnej generácie, keď, ja neviem, ovládajú hrať na hudobný nástroj, moja chyba. Ale to som sa nenaučil a vďaka choreografovi Borisovi Slovákovi, ktorý ten Trefný mi nechcel dať zápočet a nebol by som skončil školu. Kvôli gitare. Áno, presvedčil ho o mojich iných kvalitách, takže som s modrým diplomom skončil. Vidíte, aj s modrým diplomom sa dá potom učiť 30 rokov. A mne napadlo, keď ste spomínali Andreja Bagara, ktorý s vami robil Palárika, Tajovskú názvu, slovenskú klasiku, ktorý on exceloval v 20., 30., 40. a 50. trošku rokoch. A naozaj, a už to bolo naozaj anachronické v tej dobe, ale potom vlastne prvá inscenácia, ktoré ste účinkovali na škole, boli už spomínaní bestavovce, hrebratou Čapkovci do života hmyzu, práve v režii Milana Slavka, ktorý bol mým. A ktorý naozaj, bola to už druhá spolupráca zo Slavka na VŠMU, a to naozaj nebolo kvázi o texte, ale bolo to predovšetkým o pohybe. A zrazu vnímal, ako ste vnímali ten kontrast ísť od nejakého naozaj takého rudimentárneho Tajovského, kde vám Bagár naozaj diktoval intonácie, všetko, aj tej chuderkej maďarke, teda maďarskej národnosti, spolužiačky, až po vlastne spoluprácu naozaj kombinácie narratívneho, pohybového, čo ste naozaj mali potom veľké úspechy práve v zahraničí. Čiže ako ste zase vnímali na takom krátkom časovom úseku tak diferentné javiskové prostriedky? Milan Sládek mal takú v podstate teóriu, že to už nech iní skúmajú, či je to tak, ale hovoril, že ten pohyb v tom mozgu, že o nejakú tú desatinu sekundy je
skôr ako to, ako to, ako to slovo, už samotné tie motýle ho vlastne inšpirovali k nejakej štilizácii. Ale zasa musím povedať jednu vec, že bol veľmi citlivý divadelník a mal naozaj dobrého dramaturga, toho Eduarda Žlápka. V podstate s ním robil tie svoje slávne predstavenia, takže čo sa týka toho Čapkovho textu, a tak nebol na úkor toho pohybu. A ono to dostávalo zvláštne, by som povedal, také výrazové prostriedky. To znamená, že ako on, ako mím zahral, že Felix sa bojí a tá Iris ho, ja neviem, zvádza, čo viem, ako sa prezentuje Otakar, ako silný to hral Ferko Kovár. Takže to bolo také výborné spojenie. Tá komunikatívnosť v podstate neexistoval vtedy Chiron, alebo teda, že preklad. Dnes nie je problém, že príde zahraničné divadlo a máte titulky. Asi pravdepodobne aj to, že oni dostali obsah a bolo to komické a humorné, zároveň tragikomické, lebo sa pamätám, že bola tam scéna, keď Ida Rapajčová, ako príde Iris, že je v druhom stave a plače, tak dostane vlastne hysterický záchvat, ktorý môže byť aj, ja neviem, vo zbornovej hre, hej? To znamená, že v podstate tá kombinácia, dá sa povedať, významu citového prežitku s tým pohybom, ako to predstavenie povýšila. Dá sa povedať, že ho urobila komunikatívnym ako vonku. A kedy sa na škole, viem, že v 50. rokoch, ktorým som sa ja zaoberal, tak sa Andrej Baga a Karol L. Zachar učili taký predmet, že líčenie, divadelné líčenie, že vy ste ešte zastihli vlastne Zachara, ktorý naozaj učil sa líčiť hercov, herečky k úlohám, kedy ešte tak hlavne v 50. rokoch ešte stále boli umelé nosy a také prispôsobovanie, dneska to príde až také groteskné, keď vidíme tie fotografie, ale že bolo ešte za vašej éry aj že predmet, že líčenie alebo umelecké maskovanie? Mali sme jeden rok, učil to brat Karla Hegera, ale chcem povedať jednu vec. Divadlo už za našej éry sa mimoriadne zmenilo od mojej mladosti. Mám taký dojem, že sa stalo absolútne antiiluzívnym. Najväčší zážitok pre dieťa ako mňa bolo, keď som prišiel do Martinského divadla a sa otvorila opona a zrazu tam bol les, čo ja viem, a boli tam medvedíky, ktoré v hmle tápali a tak ďalej. To znamená, že v podstate aj tí herci niekoho predstavovali. Mám strašne veľa fotografií po oteckovi, až na to celý jeden vak. Toto nemám to ani, pretože k tým fotografiám sa nerád vraciam, ale chcem povedať jednu vec a od toho to odviniem, že keď som začal svoju kariéru, tak môj otec mi povedal takú zaujímavú vec a hovorí, to si váš, hovorí, vlastne hráš veci, ktoré sú adekvátne tvojmu veku. Ja som vlastne nikdy herecky mladý nebol. A to je zaujímavé, že mnohí tí herci, keď si to zoberiete, Ondrej Žiariabek, Jozef Kroner, Karol Zachar, oni už potom inak nevedeli. Skrátka, aj keď sa snažili, tá vonkajšková, by som povedal, charakteristika, tá štilizácia, jednoducho ju nevedeli prekonať. Skrátka, to bolo zakodované. A ja sa pamätám, že otec veľmi múdro hovoril, že vieš, úžasné šťastie som mal, že prišiel ten Miloš Pietor do Martina, prišiel z Prešova a v podstate otec mal cez 40 rokov. Zrazu začal hrať, ja neviem, beci, ktoré v Čechovovi a tak ďalej, ktoré mu jednoducho sadli. Skrátka, mohol sa cez seba ako vyjadriť. No a toto maskovanie, to sú také tie
veci, ktoré sa spomínajú v histórii, že boli ste úžasní, ani sme vás nepoznali. No tak áno, to bolo ako zamaskovaný, jak toto ja sa pamätám, že otca som videl, hral v Škriatkovi takú, ako takého chudáka, takto polepený, tieto veci. Takže toto postupne vymizlo ako z toho divadla. A pokiaľ to nie je, povedzme, výrazový prostriedok, alebo jednoducho interpretácia, ako povedzme na Novej scéne sme robili Marivo a Úprimných, že to líčenie je odkaz aj na nejakú, povedzme, dobu, na nejaký manierizmus a vôbec, a že je to nejaký základ, tak to líčenie je minimálne. No a chcem povedať, že ja osobne, povedzme, v divadle, neviem, všetky tie veci, ktoré sú takéto, proste, nemôžem si pomôcť, nemám rád. A vy ste generácia, alebo ročník herecký, ktorý promoval v lete roku 68, že vlastne ste skončili presne pre školu, tesne pred okupáciou, že ako ste prežívali vlastne tieto roky, tento veľmi taký neuralgický bod československých dejín a vpád piatich vojsk Varšavskej zmluvy, lebo minulý rok bol výročný, osmičkový, pripomínali sme si niekoľko šťastnejších alebo nešťastnejších takých jubileí v našej československej histórii alebo slovenskej histórii, tak ako si vy spomínate práve na koniec augusta 68, už a s modrým diplomom z VŠMU a už s angažmánom v Martinskom divadle, takže tam nastúpite. To musím povedať, že to bolo svojím spôsobom hrozné obdobie. Keď som spomínal ten Erlangen, ten festival, už vtedy v nemeckých novinách, ako boli kreslené také v podstate ako obrázky, kde za veľkým stolom sedel Brežnev, mladšej generácii to bol prvý tajomník ústredného výboru komunistickej strany Sovietskeho zväzu, ten najmocnejší muž. Sedel pri stole, mal vlastne nos ako hlaveň tanku a pred ním sedel taký malý dúbček. A tam bolo napísané, ako očakáva sa horúce leto v Československu. A my sme sa vracali z Erlangenu, dokonca sme oslavovali to víťazstvo, takže z baru rovno do autobusu. Bolo dosť také čudné, že ako sa nás pýtali colníci, že či nechceme zostať voľno, tak sme to brali ako srandu. Išli sme do Martina, musím povedať jednu vec, že ako ročník sme mali ponuky do Košíc, do Nitry, do Zvolena, na Novú scénu. Ja som mal, Zachar hovorí, že by ma zobral do Národného divadla, ale Vlado Strnisko, ktorý nás ako lanáril, aby sme kvôli Pietrovi išli do Martina, potom vlastne sa zrazu hovorí, že bude sa konštituovať divadlo na Korze, že či by sme nezostali v Bratislave. No a prečo to takto zoširoka rozprávam? Išli sme s Milanom do Martina, tam nás vítal Pietor, ktorý nás chcel presvedčiť, že Martinské divadlo je naozaj to, že tam budeme hrať a že to je to najlepšie, takže nám ukázal všetky krčmy v Martine a presviečal nás naozaj asi nejaké 2 dni, takže 2 dni nespania a tak. A sme sa zobudili, v podstate takto, my sme išli po ulici a išli tanky a Milanovi som vysvetľoval, že v Martine sú dvoje kasárny, teda delostrelecké a hore tankistické, že oni majú teda cvičenie. To nám vôbec nedošlo, som si lahol, no a potom ma zobudil telefon, že nás obsadili Rusy. To bola svojím spôsobom absolútne hrozná situácia, ktorá aspoň teda mňa osobne a nie len osobne neskutočne svojím spôsobom poznačila. Keď si uvedomíte, že vlastne vy prežijete celý život a vám rozprávajú, že toto sú vaši osloboditelia, čo veď áno, oslobodili, že sú to vaši najlepší priatelia, že na Puškinovom pamätníku vás nutia recitovať ja ruský človek, syn svojho národa, ja s gordosťou blížu na rodinu svoju.
potom som sa rozosmial, tak som mal ešte problém, že prečo sa smejem, no tak strašne mi to bolo smiešne, že ja Slovák, ako že som Rus, pochopili to. Skrátka, ilustrujem, čo to bola za doba. A zrazu sme vlastne nevedeli čo. V divadle človek, ktorý, ja neviem, čítal ako vyhlásenie proti okupácii. Nebudem rozoberať, čo všetko to bolo, že sa tu strieľalo a tak ďalej. Milan odišiel do Francie, ja som chcel emigrovať, no len po tých prepitých nociach, s prepáčením za výraz, som zaspal. Takže dievča, s ktorým som chcel ísť, už bola ako vo Viedni. A nevedel som odísť, lebo maminka bola ako pracovnička banky v NDR vtedy a ja som videl, že vlastne ten otec je úplne hotový. Nevedel som tú rodinu skrátka opustiť. Čo to bolo za obdobie? A teraz to bolo také vákuové obdobie. Ten človek, ktorý čítal to prehlásenie, že ako protestujeme proti vstupu sovietských vojsk a je to okupácia. O dva týždne sedel a hovorí, čo si myslíte o vstupe sovietských vojsk. A skrátka sme ho poslali kade ľahšie, to bol predseda stranickej organizácie, vyriešil to vynikajúco, naozaj bol v tomto čestný v úvodzovkách a poznal komunistov, išiel na ústredný výbor a povedal, všetci jednotne sme za. Takým pištanským dialektem rozprával v civile, inak hral divadlo v Martine, predseda stranickej organizácie. Takže to bolo hrozné obdobie a ja som mal kúpené ako franky, lebo som mal ísť filmovať film na kométe, vtedy sa to volalo Archa pána Servadaka, malo sa to nakrúcať v Bretonsku. Tak si hovorím, tak pôjdem do Bretonska, tam zostanem. Nevedel som ani slova francúzsky, ale hovorí Čerto Ber, ani Milan nevedel. No, skončilo to tak, že film odložili, potom sa nakrúcal o 3/4 roka, ale už na Kudlove v Gotwaldove, teraz Zlín a v Prahe. Takže takto nastalo vlastne obdobie jednoducho, dá sa povedať, že prudkej normalizácie, ktorá bola ďaleko ako... by som povedal surovejšie, si dovolím tvrdiť, v Čechách ako na Slovensku. No ale tiež boli kolegovia, ktorí hlásili v rozhlase a tak ďalej. Skrátka, nedovolili pracovať. A len teda mladšej generácii by som len chcel povedať, že čo to bolo ako za obdobie. Kolega Jardo Hanzlík z Prahy mi rozprával, to bol výborný spevák, mám taký dom, že vy si ešte môžete pamätať, Karel Černoch, ktorý vlastne nepodpísal tento vstup sovietských vojsk a on nemohol pracovať nikde. Nie, že spievať. Nemohol nakladať, ja neviem, smeti. A ten Jardo Hanzlík mi hovoril, že išiel po ulici, po Václaváku a ten Černoch tam stál, a tak ticho kývol na neho a hovorí, Jardo, dej mne na sunár. V podstate on nemal za čo kúpiť sunár decku, takže ten Jardo Hanzlík hovoril, išiel zozadu do lekárne, ako populárna osobnosť, tam kúpil nejaké dva balíky. Potom ten Karel Černoch vlastne v pravde na seba nakydal, ako sa pomýlil, takže mohol spievať, ale ja neviem, 100 km od Prahy a tak ďalej. Toto bolo... to obdobie. Toto bolo obdobie a v divadle boli samozrejme strašné, dá sa povedať, bola cenzúra. Stano Párnický režíroval Suchovo kobyly na smrť Tarelkina a klasika, ako klasická ruská hra, kde som hral Rasplujeva, taký komisár, kde som mal vetu, že celé Rusko si predvoláme a budeme vyšetrovať. A to bolo predstavenie k výročiu oktobrovej revolúcie, tak to tie metále, čo mali tí dôstojníci, to len bolo v tichosti počuť štrngať, to sme hrali posledný krát, to zakázali. Zakázali, čo viem, hrali sme Višňový sad trikrát, lebo to preložila
pani Zora Jesenská s pánom Roznerom, teda v podstate ako osoba nevyhovujúca. Takže toto sa v divadle dialo, takže pokým sa to znormalizovalo alebo dostalo sa do nejakého takého behu, tak to trvalo. Ale zároveň je dobré, že ste počúvali Miloša Pietora, lebo naozaj Martinské divadlo v tej dobe bolo medzi najlepšie, alebo naozaj bolo najlepšie mimo Bratislavské divadlo, naozaj s veľkou tradíciou, zažívalo svoje zlaté obdobie, naozaj režný dialog Miloša Pietora, už mal za sebou svoje slavné režie Čechových troch sestier, Gorkého Na dne, spomínanú inscenáciu o myšiach a ľuďoch, zároveň tu bol režisér Ivan Petrovický a obrovský ansámbel, ktorý pre vás viac menej bol známy. No a prišiel tam Ľubo Vajdička ako mladý, Jožko Ciller, Stano Párnický, Števo Havlík ako dramaturg. A pani Richterová na pár dní Milan Kňažko. Milan Kňažko. V podstate sme boli v takom vakuovom, ako tomto, že vlastne čo? To sú zvláštne situácie, že človek si povedal, budem čítať len Bola pravda, práca, Smena, myslím. Tri denníky. Som si povedal, že budem čítať len zadnú stranu, kde je len šport. Tak ale, ja neviem, po pol roku, po roku, samozrejme, že už aj preložíte tú stranu. Teraz vlastne to dvojité myslenie, pretože doma sa správate inak a na verejnosti radšej sa nevyjadrujete. To bol napríklad problém ako s výchovou. Môj syn bol malý a išiel som asi jedinýkrát s ním v električke a na plné kolo začal rozprávať, hovorí Emil, a ten súdruh Husák, to je múdry človek. Teraz v tej električke vlastne sa ľudia začali pohovoriť, Tomáško, ticho, no tak je to prezident. Tak ja viem, že prezident, ale či je múdry človek? No tak keď je múdry človek, keď je, ako je asi prezident, no a on je múdry, no tak som sa pratal preč. Skrátka, tá doba, ja neviem, strachu, udávania a tak ďalej, tak to vlastne svojím spôsobom fungovalo. A čo sa týka spomienok na teda prvé roky na profesionálnej scéne, to bol naozaj Martinský divadlo, vaša domáca scéna, kde ste naozaj vyrastali, videli asi každú inscenáciu, a kde naozaj boli úžasní herci, ktorí boli porovnateľní s hercami bratislavských divadiel, keď len spomeniem manželov Vrzalovcov, Elišku Sávu, Tibor Bogdan, Andrej Vandlík, Igor Hrabinský za mladý, za mladší, z vašej o niečo staršej generácie Jan Mistrík. Zároveň, ako ste spomínali, prišli vlastne vaši spolužiaci z VŠMU, Štefan Havlík, Ľubomír Vajdička, Stanislav Párnický. Tak aké boli váš vstup do divadla a vlastne s Ivanom Petrovickým aj s Milošom Pietrom ste vy vlastne oni tvorili vaše prvé kroky a Martinské divadlo si aj zachovalo naozaj čistý štít, že urobilo aj niekoľko doslova protestných inscenácií, kde bol jasne medzi replikami klasikov, či to bol Filip II, povedzme, čo sme robili, samozrejme, že to sa strašne nepáčilo, ale vrátim sa vlastne k tým režisérom, že dosť veľká zmena nastala v jednej veci. Ak sme spomínali starú generáciu, tú prvú, tohto Andreja Bagara a tak, potom aj, ja neviem, keď prichádzali už tí, dá sa povedať, prví absolventi, ako Paľo Haspra, Dušan Blaškovič, teda tá prvá generácia, začalo to divadlo predsa len naberať, dá sa povedať, trošku iný význam v jednej veci, a síce, ak tá stará generácia, ja neviem, bola úžasná, čo sa týka emócie, prežitku a tak ďalej, a napokon to viete, že tie české kritiky to ako úžasne hodnotili, nastúpila to na generácia, povedzme, že keď Miloš Pietor robil Na dne, ktoré sme videli, a ktoré bolo motívom dokonca aj môjho rozhodnutia ísť do Martina,
v spolupráci s dramaturgom Vladom Strnickom zrazu im išlo aj o určitú, by som povedal, nadhodnotu v zmysle interpretácie. Pretože tie hry, ja neviem, ktoré sa robili, sa glorifikovali. Maxim Gorky napísal hru Na dne, ale je to poviedka, ja neviem, zdramatizovaná Bývali ľudia, čo vlastne bolo, nech mi odpustia, ja neviem, o, nie že o bezdomovcoch vtedy, ale o poslednej stoke ako ľudskej. Takže keď tam hlavná postava povedala, človek to znie hrdo, tak ten bagár ako aj straník sa postavil a dal dole tú čapicu, hovorí, človek to znie hrdo. No a čo ja viem, že ten Miloš Pietr s tým Vladom Strinskom zrazu vymysleli, že čo ja viem, pritom farár má ako modlitebnú knižku a zrazu dá ruku pod sukňu vlastne žene. Skrátka, dá sa povedať, protichodné konanie k tomu, čo sa hovorí, čo viac vypovedalo o charaktere. Takže mám taký dojem, že tu na vlastne začala éra interpretovania významu. To už bola taká tá nadhodnota. Už to nebola tá glorifikácia ruskej klasiky. Áno, áno. Presne keď Andrej Bagar hral práve Satina v 59. režii Borodáčov v Národnom divadle, kde naozaj horlivo kričal publika, prežíval to, človek to znie hrdo, tak presne myslím, že Andrej Vandlík hral, a nie som si teraz istý, v Martinskom divadle, ktorý to tak zašmodrchal ako bežnú repliku, žiadne pátos, deklamácie nejakého komunistického, socialistického výkladu, ale naozaj Pietro to hral o ľuďoch a o absurdite ľudského bytia, čo bola naozaj táto inscenácia v Prahe získala prvú cenu spolu s Krejčovými tými sestrami, takže to bola naozaj veľmi významná a doslova emblemová inscenácia. Oni prišli do Bratislavy v podstate, moji spolužiaci Vierka Richterová aj Milan Kňažko nepoznali veľmi martinských hercov, pretože nefungovala televízia tá, a vlastne boli absolútne šokovaní a hovorí, no to je divadlo, ktoré by sme chceli robiť stanopárnicky a tak. To znamená, že tam tá voľba bola v tomto ako jednoznačná. Tu ešte pristúpil jeden moment a síce, že v podstate ako náhle bola táto normalizácia, že ľudia začali reagovať, dá sa povedať, na niektoré veci, že boli skryté významy politické. Ja sa pamätám, že keď sme hrali v Národnom divadle Výnosné miesto, čo režíroval Ľubo Vajdička, tak tento Žado tam má taký monológ a hovorí, že neverím, že by vzdelaný človek statočnou prácou nemohol zarobiť na seba a na svoju rodinu. Vlastne ten Ľubo to vymyslel takým spôsobom, že bol to scudzovák vlastne, že ako do publika som absolútne naivne hovoril, no tak to neverím, že by vzdelaný človek statočnou prácou nemohol zarobiť na seba a na svoju rodinu. Ľudia sa neskutočne smiali. A on to spojil s monologom pána Filčíka, ktorý stal na druhej strane a hovorí, vidíte, toto je generácia, mladá generácia, ona si rozbije nos, oni nevedia, že musíte mať známeho, že to jednoducho bez protekcie nejde. To znamená, že povedzme jednoduchým takýmto vstupom, napriek tomu, že to inscenoval skoro ako v múzeume, ako klasicky, vtedy to mala tá hra 130 rokov, myslím, keď sme to robili my, alebo cez 130, takže dá sa povedať, že to povýšil. Že vlastne tam som si uvedomil, že pravda na javisku je svojím spôsobom nápad. Pravda je určité riešenie. Nie je to dôkaz, že to tak v živote je. To, musí to pripomínať túto. Ľubo Vajdička mi hovoril, že povedzme, že ten Žadov sa prvýkrát opije ako občan, ako človek. Vlastne vymysleli sme situáciu, že s Dušanom Jamrichom sme vypili takéto vodové poháre asi po 6 či 10 a potom tá postava vyskočila na stôl a povedala, na čo nám je vzdelanie, úplne jednoduché a padol opitý dole.
To znamená, že v podstate ten nápad divadelný umocnil tú interpretáciu, ktorá zrazu pôsobila súčasne. Nemusí pôsobiť všetko súčasne. Neprišlo mi to na rozum, ale toto presne, ja neviem, robil ten Milan Sládek v tých motýloch. Hovorí, že áno, nemôže byť všetko štylizované. Zrazu musí sa z tej štylizácie vedieť ten herec dostať dole, aby povedal normálne vetu, že ten divák vlastne uverí, že je to o ňom, že sa identifikuje. Skrátka, vždy tá umelecká štylizácia musí byť taká, aby sa vedel ten herec vrátiť do toho a povedať tú repliku za seba osobne. Keď trochu preskočíme v čase a keď ste koncom 70. rokov aj s pani manželkou Vierou Richterovou prešli na novú scénu a potom vy ste odišli na Národného divadla začiatkom 80. rokov, kde práve Žadov bol jedna z prvých veľkých postav na scéne Národného divadla, tak začali ste aj postupne učiť, na vašom úste prijali teda koncom 80. rokov ponuku byť pedagógom a učili ste so Štefanom Kvietikom, ak sa nemýlim. No, musím takto povedať, najprv nie celý rok došlo k tomu tak, že v podstate ako som odchádzal do Národného divadla, stretla ma herečka Soňa Korenčiová, ktorá kedysi bola v Nitre a učila na škole a hovorí, prosím ťa, chcem sa ťa spýtať takú vec, ja idem do Budapešti na jeden rok, že nezobral by si herecký ročník, tak som sa začal smiať a hovorím, tak to v nejakom prípade ja vôbec neviem, keďže som mal skúsenosť a predstavu, ja neviem, bagár a tak, nemali sme také šťastie, povedzme, ako ročník po nás, teda pred nami, že mali chudíka, nič vzlom proti bagárovi. Skrátka, som sa cukol a hovorím, tak to asi nie. No ale potom nejako ma prehovorila a ja som v Martine robil nejaké také prvé pokusy, jednak s Ondrejom Šulajom sme zrežírovali v takom klube Vampilovovú hru 20 minút s anielom. A potom prišiel za mnou dramaturg Igor Galanda a hovorí, zrežíruj Gogolovú žembu. Ako úspešné predstavenie toto. Režíroval som tam otca a celú jeho generáciu. A výborne sme si rozumeli. Tak hovorím, tak dobre. Tak som sa išiel na nich pozrieť. To je dnes generácia Adi Hajdu, Igor Krempašský, Roman Luknár, bol tam Polákov syn. Neviem, či všetci... No ale týchto. A tak som vlastne prišiel, zobral som tú aktovku Vampilova 20 minút s anielom, začal som s nimi robiť scénu, doniesli sme fľašky, toto a hovorím, to je taká situácia, tá hra začína, že oni 3 dní pijú, prebudia sa a nevedia, kde sú a čo vlastne porobili. Jednu tú postavu som sa obsadil ja. A potom na druhý deň, tretí som sa vymenil a v podstate dal som tam študenta. No a takto vzniká nejak, dá sa povedať, pedagogická práca alebo réžia. Vy ste lakmusový papierik, vlastne ten režisér je prvý divák, ktorý skúma, či to, čo sme vymysleli, bude pôsobiť na diváka tak, ako by ste chceli. No, takže takto nejako zo situácie bez strachu a tak a oni začali vymýšľať, to som jednoducho hovoril, že asi som začal ako jeden z nich. No a tento ročník končil a prišiel za mnou Števo Kvietik, ktorého jednak som teda vždy ako obdivoval ako mladý herec, ako úžasne disponovaný herec, mali sme veľmi dobré vzťahy a on hovorí, poď do môjho ročníka, tak sme začali učiť spolu a to je tiež generácia, musím to povedať, ešte stále mladá Dianka Mórová. Michal Čobojová, Dana Košická, Juraj Rašo, Petr Brník. Dušan Cinkota. Áno. Takže vlastne takto som začal. Toto bol prvý ročník. A potom tie ročníky pokračujú? No nepamätám si, neviem kto je po kom. To je hrozné. No.
Ale vy viete. Nie, tak nie všetkých, ale čo aspoň ja som zažil tie vaše dva posledné ročníky, tak ten predposledný to je ročník Jakub Rybárik, Zuzka Podobňová, Zuzka Konečná, a sleduje mi dále. Áno, potom, Osmeli. A ten posledný ročník, tak to sú vlastne dnešná najmladšia generácia v našich divadlách, Dano Fischer, Dano Žouča. A už učí tu na škole. Tam. Áno, Dominika Kavašová, Alexandra Palatinosová, Aňa Nováková, Juditka Bárdoš, Kamila Hribanová, Antalová a mnohí ďalší, Petra Molnárová a tak ďalej. Lorencovič. Áno, Pavlásek. Pavlásek. Áno, joj. No, a čo bolo pre vás ako pedagóga, keď tak všeobecne to zoberieme, nejdeme po ročníku, ale pre vás ako pedagóga také najdôležitejšie pri odovzdávaní vedomostí, skúsenosti alebo tvarovaní toho talentu? Že čo bolo vaše hlavné, čo chceli doviesť a roztvoriť ten talent? Lebo talent buď človek má, alebo nemá. Ako hovorila Mária Prechovská, o 7 sa zdvihne opona, a je to jasné, že či je nám protekčne alebo nie, ale čo bolo to vaše také hlavne také pedagogické krédo alebo cieľ? Ja neviem, ja mám taký dojem, že som ako nejak rozumy nedával. Asi pravdepodobne dosť dôležité je, že to, čo som hovoril, že tí herci sa musia uvoľniť, musia vám dôverovať, že vy ste určitý spolupracovník. Dlhé roky som mal aj pocit, že som sa naučil ja viac ako oni, i keď potom expo sa ukázalo, že nebola to celkom pravda. Ten vzťah je tu napredsa úplne iný. Herec sa obrazne povedané vyzlieka na javisku a nesmie mať pocit, že povedzme zneužijete jeho dôveru zneužijete. Skrátka, tam je nesmierne dôležité psychofyzické nastrojenie vôbec, snaha. Častokrát mi hovorili, že či neučím žiakov na svoj obraz. No samozrejme, že učím. Na aký iný by som mal učiť, veď iný neviem. To ako keď decko je s rodičmi, tak bude napodobňovať rodiča. To znamená, že ja dávam určitý, myslím si, že dosť dôležité je dávať určitý asociačný návod, že to je situácia ako keby. Stanislavský to popisuje a tak ďalej. Mám taký dojem, že sa nedá absolútne tvoriť podľa nejakého, čo vytvoríme, že nejaká metóda alebo nejaký kánon, to je svojím spôsobom smiešné podľa mňa, pretože vždy nastúpi nová generácia, ktorá vlastne to inak vidí a o to ide. Ide o to, aby tam dávala svoj osobnostný vklad. Napokon teoretik Miroslav Rute, a to je začiatok 20. storočia, hovoril, že herectvo nie je interpretačné umenie, že to je jednoducho tvorčie umenie, ako keď maliar namaluje obraz, lebo Macbeth sú len slova, musí tam nastúpiť herec, ktorý hrá nejaký príbeh, nejakú tému. Tanko Fischer hovoril, že som ho naučil len jednu vec, ale si myslím, že to vystihol veľmi správne, že som mu hovoril konkrétne. Áno, dosť podstatné ako v divadle, že aby to takto fungovalo. Mám taký dojem, že tá spolupráca je taká, my sme učili roky s Petrom Mikulíkom a ten systém, ktorý sme mali zaužívaný, bol veľmi dobrý. Poprvé, Peter rok dopredu pripravoval režisérov a dramaturgov. Tí študenti režie boli mojimi žiakmi, tak ako Peter mal hercov. Tí herci robili prvé kroky spolu s režisérmi. To znamená, že vlastne navádzali sme ich, ako by mali spolupracovať. Dá sa povedať, že sme kopírovali prácu v divadle. A tvrdím, že dosť dôležité je
aby na javisku herec myslel, lebo myslenie, neviem, to sa asi nedá zahrať, to je ako dosť ťažké. A potom je dosť dôležitý asociačný návod, ktorý častokrát možno sa zdanlivo zdá smiešný. Ale ja si pamätám, že keď som, a to je paradoxná situácia, že keď som hral Richarda III. V záverečnej scéne som si spomenul na moju starú mamu, ktorá mala asi 130 kg, prežívala ťažké obdobie, lebo dcéra jej zomrela 45-ročná. Nemohla ísť na pohreb a my sme ju všetci ako vnúci na fotelke sme ju ako dali dole z poschodia. Išla na ten pohreb, sedela pri tej truhle, len pokyvovala stále hlavou, niečo si maďarsky mrmlala, nevedela vôbec chodiť. A keď zdvihli tú rakvu s tou dcérou, tak sme jej chceli pomôcť a ona zrazu nás odhodila, zobrala palicu a vlastne kráčala zázrak 40-50 metrov ako k tej jame. Je zaujímavé, že toto je niečo strašné, čo človek má v hlave a vy si spomeniete na to, ja neviem, pri Richardovi III. Nech mi odpustí stará mama. Skrátka, ten asociačný návod je nesmierne dôležitý. To znamená, že herec musí mať takú fantáziu, toto treba svojím spôsobom trénovať. A to nemôže napríklad urobiť človek, ktorý, povedzme, sa bojí, ktorý má handicap, ktorý, ja neviem, má obavu, že musí mať pocit, že môže, že má dovolené všetko, že musí niečo splňať. Takže dôležité je, a to som sa vždy snažil, napriek tomu, že ja nie som taký kľudný človek, ako vyzerám, že vždy som sa snažil vytvárať kladnú emóciu. Neznášal som akúkoľvek pripomienku režimu, ktorá by bola invektívou na osobu. A je zaujímavé, že na mňa si, dá sa povedať, že nikto nedovolil, mal som to šťastie, ale mal som vždy konflikt, že som sa zastal. Skrátka, nedá sa niečo robiť nátlakom. Nedocielite u herca, aby, ja neviem, hral rozorvaného človeka, že ho, ja neviem, rozložím ľudsky a psychicky. Naopak, to musí byť človek mimoriadne disponovaný. Svojím spôsobom si myslím, že herectvo je aj, to je trošku cirkusové umenie. To je, že tie modriny ako človek má, ale ako ten divák to nemusí vidieť, sa človek otrasie, umie a si povie, dnes to bolo fajn. Dohoda, partnerstvo napríklad je nesmierne dôležité. My sme v mladosti robili také veci, že sme po predstavení, povedzme, Amadea, sme sa s Milanom Kňažkom stretli a to bolo 10 minút, tam si mi urobil veľkú pauzu. Áno, toto dáme preč, toto nevychádza. Ja, táto situácia bola dobrá, toto by malo byť rýchlejšie. Tam si vyšíval. Skrátka sme si povedali 4 veci, ktoré boli ako dôležité. Takže si myslím, že vašou úlohou aj ako pedagoga je podchytiť človeka. Nemôžeme presviečať niekoho, že pre Boha, poďte, buďte hercom. No, tak ja som sa síce zo začiatku nechcel stať hercom, ale už potom som nemal inú šancu, tak som to nejako... My sme už rozsvedčili, že nestala sa chyba. A ja, bohužiaľ, som sa pozrel na hodinky. Kecáme moc. Ale ja si myslím, že plodne. Len, predsa len mi povedali, že tak najlepšie tak hodinku 10 a už hodinku 56. Ježiši Mária. Ale... Ako to vysvetlím doma. No, ja to vysvetlím pokojne, ale... To by som bol zvedavý, čo poviete.
No, myslím, že máme dosť svedkov, ale vlastne ešte predtým, ako sa rozlúčime, tak vlastne ešte Katka Thalerová poprosila, že keby boli nejaké otázky z publika, môžete šermatnú asistentku s mikrofónom, druhým, tak keby vážne publikum, teda ktoré je naozaj zložené, ako si teda nevidím vám do tváre, ale vidím tak, cítim, že aj študenti, ale aj divadelní fanúšikovia, aj divadelní profesionáli, tak aj pamätníci, aj ľudia, ktorí poznajú dejiny iba naozaj zo svojho krátkeho života, tak ak máte nejaké otázky nasmerované práve na profesora Emila Horváta, či už k tvorbe na VŠMU, čo sa týka školskej alebo pedagogickej, tak smelo zdvihnite ruku a šermatná asistentka vám podá mikrofón a bude to. Tak je tu nejaká otázka z pléna a môžem sa poprosiť tak viac svetla, nech vidíme aj do tvári. Ďakujeme. Ježiš, čo by som sa opýtal? Áno. Príjemný dobrý večer. Ja si mám jednu otázku a nie som študent vo VŠMU, čiže možno je úplne triviálna, že ako režim bral pred 69. a 8. pardon, divadlo, že či to bolo niečo ako mimo robotníkov, že tomu nemohli rozumieť, alebo to bolo brané ako pokus o propagandu, alebo potenciálne propagandu? To je vlastne zaujímavá otázka, lebo môj otec, keď vlastne bol 48. rok a nastúpil tento komunistický režim a nikto nevedel, kam sa to bude uberať, len vedel sféru vplyvu, teda že sú to Rusi. Otec začínal v súkromnej spoločnosti hereckej v Nitre. Preto som sa aj narodil v Nitre. To bola súkromná spoločnosť Devinského. Slovenské ľudové divadlo. Áno, áno. A v podstate potom v 48. roku, ako teda ešte skôr, lebo ja som sa narodil v 45., ten bagár konštituoval tieto divadlá. Otec povedal zaujímavú vec, že napriek tomu, že vlastne prišla táto moc ako komunistická, že herecký stav vôbec ako taký bol uznaný. A hneď poviem aj prečo. Vlastne, keď to ex post človek uvažuje nad tým, tí komunisti, to bol mimoriadne dobrý ideologický nástroj. A síce, že si hovoril, že umenie je pre každého. Takže sa hrali predstavenia, čo viem, a navelili tam 200 vojakov, ktorí ráno o 4. s plnou polnou niekde ako cvičili. A potom chudáci, ja neviem, spali a krmili ich najprv, dá sa povedať, tými revolučnými vecami. Ako decko si pamätám, totiž to bolo, Martinské divadlo bolo veľmi špeciálne, bolo armádne divadlo. To bol výmysel. Gottwald mal zaťa, ktorý sa volal Čepička, inak bol to dobrý kráglovač, ale tento Čepička založil dve armádne divadlá. Armádne divadlo na Vinohradoch a v Čechách, v Prahe a armádne divadlo ako v Martine. No a hrali sa také revolučné hry na najvyš, ak to mala byť povedzme nejaká zaujímavá téma, tak hrali Tarasa Bulbu, povedzme. Ale boli to veci, že ja neviem, myslím, že to je Višňovský Optimistická tragédia. Áno, o Aurore. Áno, Otto Hasto režíroval Muž s puškou, kde vystupoval Lenin, ten Jožko Kroner hral vlastne ako mladý tam Lenina. Stalina. Takže vlastne toto bol ten nástup tej armády a oni vedeli, že to je dobrý ideologický nástup. No, pýtate sa, že či rozumeli. No, nemohli rozumieť divadlu, tam nastúpil istý si náčelník, bol to podplukovník, ktorý sa stal riaditeľom toho divadla, nerozumel tomu absolútne vôbec nič. A herečka
Naďka Hejna hovorila, že prosím vás pekne, pán súdruh plukovník, viete, my sme aj dámy, aj ako herečky by sme sa mali aj líčiť, ako, že viete, aj potrebujeme tie farbičky. A on sa pozrel a hovorí, není problém, súdružko. A na druhý deň prišli vetriesky, to boli také vojenské autá, ktoré doniesli tri nákladné autá takých vodových farieb, anilínových a tak ďalej. Tak to ako všetky herecké deti sme mali, on tomu absolútne nerozumel. No a samozrejme ten tlak, dá sa povedať, že tá ideologická, nazvem to, diverzia na toho diváka bola svojím spôsobom dosť veľká a postupne sa to tak ukľudňovalo až do úžasného obdobia pred tým 68. rokom. Veď tragédia práve bola to, že tým vstupom tých sovietských vojsk zrazu to, čo sa uvoľnilo a za čo sme spomínali, tak zrazu všetko toto padlo a zrazu sa to malo niekde vrátiť absolútne dozadu. To bolo pre nás neprijateľné. Mimochodom, ešte napríklad, čo sa týka tejto armády, bol vojenský umelecký súbor. Ja som nastúpil ako vojak, tam som mal skoro 30 rokov, ako už dá sa povedať, že vtedy populárny herec. A to bol taký program pre vojakov, že volalo sa to Memento a Credo. A to vlastne ako bolo výchovné. A sa pamätám, že jeden program sme vôbec nedohrali, lebo to bolo v Bechyni pre vojenských väzňov sa hralo. A tam prišla speváčka, ako začala, a hovorí, Lidické deti, hľadám vás, kde ste? No tak po slovensky povedali, že kde. Tak vyskočil plukovník, vytiahol revolver a hovorí, kto to řek? Kto to řek? Teraz vytiahol toho človeka, toho vojaka preč a ja som sa takto klepal, lebo ja som išiel ďalší ako v tom programe a začínal som program, teda tú báseň Nenávidia ťa Moskva, sypia ich zaslinené písky, mesto tmy, to som nepovedal. Povedal som len Nenávidia ťa Moskva, veru áno! A znovu ten plukovník, kto to řek? Skrátka, boli to väzni vojenskí, ktorí boli v tomto slobodní. Bolo im to jedno, ja neviem, neboli 2 roky na vojne, boli 5 ako z trestu. Takže prejavil názor na to, čo sme mu ako dávali. Bola to veľká herecká škola. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto odvahu a na jazyku otázku? Tak smelo, hlúbi ten, kto sa neopýta, ako ja hovorím na konci každej prednášky a všetci mlčia, ako v Puškinovej dráme. Tak je ešte nejaká otázka z auditoria na pána profesora Horváta? Ak nie, v tejto 3-sekundovej pauze, tak mne neostáva vlastne nič iné, len poďakovať sa v prvom rade pánovi profesorovi, že prijal pozvanie Katky Thalerovej a divadla LAB sa zúčastniť v prvej časti tejto diskusie. Ostávam poďakovať teda Katke Thalerovej, divadlu LAB a vám všetkým, ktorí ste prišli, si vypočuli naozaj spomienky už vás, naozaj chodiace legendy Emila Horváta na práve školské roky a práve na vek, ktorý práve aj tu mnohí študenti práve prežívajú a ten rozkvet a tá nádej do profesionálneho divadla tiež vás mohla možno trochu viac motivovať. No, to by znalo to vás dosť zle. Ale, dobre. Ďakujem každopádne aj, že ste to vydržali so mnou, keďže som prešiel moderátorským krstom, takže na budúce to už možno bude sedieť dacho. Takže ďakujem veľmi krásne a prajem teda ešte pekný večer a príjmite naše pozvanie na čašu vína vo foaje divadla LAB. Ja ďakujem za pozvanie, želám škole mnoho talentovaných ľudí, ktorí majú radi divadlo, z ktorých bude vynikajúca herecká generácia a vôbec umelecká generácia, aby sa slovenskému divadlu vašej škole darilo. Ďakujem pekne. Ďakujem.